Prišla konečne nedeľa 6. augusta 1995, kedy sme s potešením sa mohli nabaliť do autobusu, ktorý nám poskytla cestovná kancelária Pistur z Piskanova Ves. Výhodou pre nás bolo to, že mali prídavné kufre, ktoré nám veľmi pomohli na uskladnenie krojových častí našej výpravy. Vidíme, ako sa prišiel s nami rozlúčiť pán primátor. Boli sme veľmi milo prekvapení s tým, že nám poprial šťastnú cestu a ja musím ešte pri tom povedať, že bol to skutočne historický zájazd folklórneho súboru Jánošík do terajšej histórii jeho činnosti. Odchádzali sme s potešením, ale aj samozrejme s predsavzatím, že všetky tie úlohy a tie ciele, ktoré sme mali v pláne, splníme. Cestou, ako vidíme, sme mali tzv. Povinné zastávky, ktoré trvali až 6 hodín, takže sme využívali tieto prestávky na to, aby sme sa mohli osviežiť. Táto prvá, ktorú vidíte na obrazovke, je v meste San Remo, kde sme samozrejme využili blahodárne účinky morskej vody a slnka. Ľudová hudba folklórneho súboru, ten dlhý večer, ktorý sme mali v prestávke, sme využili tak, že sme na pešej zóne spolu s tam našimi speváčkami občasňovali okolo idúcich divákov našimi slovenskými melódiami. Tu sa pozeráme na prekrásne kúpalisko už v samotnom Fregenal de la Sierra, to znamená v mieste nášho pobytu. Nepredstaviteľné horúčavy, ktoré tam boli, skutočne môžeme potvrdiť a mohli sme jedine takýmto spôsobom sa občerstviť. V týchto priestoroch, ktoré vidíme na obrazovke, sme už cibrovali program, ktorý sme museli pripraviť na festivalové vystúpenie. Naše prvé vystúpenie v mestečku Almendral, ktoré sa vyznačovalo tým, že pódium nevydržalo a naša tanečnica sa prepadla pod pódium. Bolo to veľmi nemilé pre poriadateľov.
Vynikajúce zábery z festivalového pochodu, na ktorom sa zúčastnili všetky zúčastnené súbory, ktoré pôsobili na tomto medzinárodnom folklórnom festivale v mestečku Olivenza. Okrem nás to bol aj turecký a portugalský súbor a spústa súborov z Portugalska. Na záverok vidíme teraz festivalové námestie, na ktorom vyvrcholil Medzinárodný folklórny festival. Tento festival sa vyznačoval obrovským záujmom ľudí a pre nás bolo príjemne stráviť všetky tie chvíle vo večerných hodinách na vystúpeniach. O chvíľku si môžeme pozrieť aj zábery z vystúpenia domáceho španielského folklórneho súboru, ktorý samozrejme vystupoval v samotných kastanách.
Vedenie festivalu nás milo prekvapilo, keď nám oznámilo, že sa môžeme zúčastniť koridy v malom mestečku Cabeza la Vaca. Pre nás to bolo skutočne veľkolepé divadlo, vzhliadnúť to, o čom sme len počuli alebo videli niekedy v televízii alebo vo filmoch. Táto korida je jedna z menších korít. Ako sme boli informovaní, sú 3 také typy podľa veľkosti a podľa spôsobu boja toreadorov s bíkmi. Vidíme slávnostný nástup toreadorov so svojimi pomocníkmi, ktorí sa prichádzajú pokloniť a pozdraviť čestnú lóžu v koríde. Tu už vidíme zábery, kedy bol vpustený prvý bík na prvý zápas. Samozrejme, že hlavnou postavou je toreador, ktorý so svojimi pomocníkmi nabáda býka k väčšej zúrivosti. Tu ste videli v akcii tzv. Picadorov, ktorí dráždia býka týmito 2 zapichnutými palicami, ktoré spôsobujú určite veľké nepríjemnosti tomu zvieraťu. Teraz vidíme v akcii hlavného toreadora, ktorý skutočne predvádza svoje umenie ovládať zviera. Vyvrcholením, ako teraz o malú chvíľu budete vidieť, je zapichnutie kordu do býka. Vidíte sami na obrázkoch, že tento zážitok musí u každého z nás, Stredoeurópana, vyvolať nepríjemné pocity. Treba sa však samozrejme kvittovať to, že je to veľkolepé divadlo v Španielsku. Tu vidíme zábery, kedy sme sa už pomaly vracali späť do vlasti na Slovensko a opäť sme mali možnosť navštíviť letoviská španielskej riviery, konkrétne teraz vidíte zábery z Tosa de Mar, kde sme stretli aj našich turistov, Slovákov, aj z Českej republiky, ktorí sa rekreovali v tejto oblasti. Je to hrad, ktorý sme navštívili aj s našou kamerou. Pomaly, ale isto vidíte na obráze, že sa vraciame späť do svitu, unavení po celej ceste, ale o to šťastnejší. Počkaj, ešte tam jedno také malé, ide gulaté. Cikica!